Na dovolenke som si pozerala svoje staré fotky, ktoré som pridávala na Instagram v roku, alebo teda od roku 2014 a mám pocit, že sa s vami o tom musím podeliť. Historicky úplne prvá fotka na mojom Instagrame je táto. Z roku 2014, február, to znamená 9 rokov dozadu, v tom pohári som mala detské šampanské, ok? Druhá fotka, všetky tieto fotky, aby ste vedeli, vyberal môj frajer, pretože chcela som mať taký ako prvotný dojem. Druhá fotka. Čo ten make-up? A tieto myhy, ktoré vyzerajú, keď žmurknem, ťa odfúkne a výraz v tvári mi to robí, že táto fotka je zázračne podľa mňa aj dnes v roku 2023 podľa mňa dosť dobrá. A toto je moja prvá fotka s mojim frajerom, naša prvá spoločná. Vyzerám tak katastrofálne, ale stále to ostane naša prvá fotka. No a toto je fotka z mojej stužkovej, samozrejme zlaté šaty, jak inak. No a tak táto fotka ja vôbec nechápem, že čo som tým chcela povedať, alebo čo. No a táto fotka podľa mňa celkom v pohode. Akože na to, že je tak stará, tak podľa mňa dosť cool. Aj tie perly na krku sa mi páčia. No a víťazom ceny za najhoršie obočie sa stáva proste toto je katastrofa. Ešte som si nakreslila jedno vyššie a jedno nižšie. What the